Sergeant James Heller, and I will destroy Alex Mercer. Díl sandboxovej hry Prototype nasleduje svojho predchodcu. Nasleduje ho tak slepo, že autori absolútne ignorovali novinky, ktoré mohli do hry zaimplementovať. Aj keď sa vraví, že o mŕtvych iba v dobrom, tak ja sa predsa do posledného projektu v existencii štúdia Radical opriem a ukážem vám, čo sa stane, ak autori iba vykrádajú predchodcu. I came to you because you know things, father. You hear things. I came to you because I need your help. Yeah. I heard a lot of things. Most of it bad. The infection. Prototype 2 začína po udalostiach z jednotky, keď je James Heller vyslaný na zdanlivo banálnu misiu, ktorú však svojím zásahom zmení hrdina prvej hry Alex Mercer. Heller v domnení, že práve on je zodpovedný za smrť jeho manželky a dcery, Mercera prenasleduje, no zdola takého mutanta samozrejme nie je hračka a nepodarí sa to ani jemu. Naopak, Mercer ho nainfekuje tým istým vírusom, aký má v sebe on sám a s odkazom, že on jeho rodinu nezabil, odchádza. Tu bol prvý potenciál, ktorý ostal nenaplnený. Aj keď na začiatku je Heller na pochybách, kto má pravdu, tak táto fáza zmetenia vrcholí veľmi skoro. A od tohto momentu je príbeh absolútne predvídateľný, čo je veľká škoda. To isté sa týka aj hrateľnosti, kde sa autori s ničím nepárali. Odkopírovali viac menej úspešný koncept jednotky a pridali malé vylepšenia, ktoré si tak ľahko nevšimnete. Prostredie New Yorku zostalo rovnako ako hlavná postava, ktorá mení svoje telo na rôzne zbranie, pomocou ktorých vládne nad všetkým tvorstvom. Priestor dostal nový systém rozdeľovania bodíkov do hlavných atribút hrdinu, ktoré investujete po získaní nového levelu. Čiže RPG prvky v tej najjednoduchšej podobe. Zlepšenie vlastností vašich zbraní je prevádzané úplne iným systémom, ktorý zahrňuje konzumovanie určených postav na hernej mape. Rovnakým spôsobom si zlepšujete používanie strelných zbraní či ovládania vozidiel. Dobré vlastnosti, ktoré jednotka mala, ostali taktiež po starom. A teda postupné dávkovanie schopností a ich variabilita sú na dostatočne dobrej úrovni, aby udržali hráčov pozornosť a zabavili ho aspoň do konca kampane, ktorá vám vydrží približne na 9 hodín. Ak vás omrzí sekanie, mlátenie, rezanie či štvrtenie nepriateľov, tak jednoducho sadnete do tanku, alebo si z neho vytrhnete zbraň a ničíte ďalej. Hotovú apokalypsu na zemi dokáže spôsobiť aj vrtuľník, či jedna zo strelných zbraní. Možností je teda veľa a je iba na vás, ktorú z nich budete využívať. Čo však zamrzí, sú okolnosti, za ktorých budete tieto smrteľné prostriedky využívať. Misie sú proste nudné. 90% z hlavných príbehových misií spočíva v tom, že sa máte dostať na miesto určenia, skonzumovať danú osobu, čo vám umožní prístup do budovy, kde niečo spravíte, dostanete sa von a potom stačí utiecť po plachu a misia skončila. Bočné úlohy na tom tiež nie sú slávne a keď sa nevyžívate zbieranie čiernych skriniek či čistení hniezd plných mutantov, tak po konci príbehu hru vypnete a viac nezapnete. Well, didn't you get my memo? I'm waiting to see what the effects are on the Suarez family. Both parents are terminal, but the children seem to be exhibiting some fascinating viral outcomes. Oh, right. The kids with the stage 4 liver cancer. Yes. What's your point? Čo takisto nepoteší je grafické spracovanie, ktoré je zastaralé aj na pomer sandboxových hier, aj keď je lepšie ako predchodca, na dnešné štandardy už proste ani zďaleka nestačí. Jediné, čomu autori venovali zvýšenú pozornosť, je James Heller, teda postava, ktorú ovládať. Aspoň, že cutscény nie sú renderované v engine hry, nakoľko boli vytvorené prostredníctvom CGI technológie a ich čierno-biela štilizácia je výborná. Rovnaký čierno-bielý vzhľad sa dá dosiahnuť aj v hre, ak mám klesne zdravie na minimálne množstvo a osobne by som uvítal možnosť zapnúť tento efekt natrvalo. Umelá inteligencia zažila oproti predchodcovi výrazný pád nadol, hra je jednoduchšia a NPCčka sú dosť primitívnejšie, najmä čo sa týka vášho prenasledovania. PC hráčov takisto nepoteší, že autori sa nepotýkali so slovom optimalizácia a vzhľadom na to, ako hra vyzerá, sa hýbe strašne. Audio dopadlo neporovnateľne lepšie, nadabovanie je výborné, hudba ako herný doplnok slúži výborne a ozvučenie vám dáva pocit moci.
Po zhrnutí všetkých kladov a záporov sa Prototype 2 nedá hodnotiť inak ako sklamanie. Nejedná sa o zlú hru, no autori venovali hre iba nevyhnutný čas, čo je vo výsledku veľmi vidieť. Absolútne ignorovali možné vylepšenia, aj keď v samotnom jadre hrateľnosti je hra stále veľmi zábavná, tak stereotypné misie, priemerný príbeh, prihlúplejšia umelá inteligencia či slabšie grafické spracovanie potiahli kvalitatívne smerom nadol. Pritom potenciál tu bol.